vás chcem naučiť jednu techniku, veľmi rýchlu techniku, ktorá je obzvlášť v týchto časoch veľmi aktuálna a veľmi potrebná. Je to technika okamžitého ukľudnenia, ktorou sa môžete okamžite ukľudniť. Napríklad potom, keď si pozriete správy, alebo sa dozviete nejakú fantastickú novinu, ktorá sa chystá, alebo ktorá sa udiala, alebo sa chystá udiať. Vyvstane v nás emócia a tej emócie sa chcete zbaviť. Veľmi rýchlo a veľmi bleskovo. Tak vám poradím techniku. Môžete si sadnúť s vystretým chrbtom, môžete aj stáť. Budeme používať náš hlas od vysokého tónu k hlbšiemu tónu a zároveň si budeme predstavovať spodky našich chodidiel, ako keby to boli také výfuky. A cez tie výfuky budeme vydychovať všetko prebytočné napätie, celú tú emóciu, ktorej sa chcete zbaviť. Môže to byť strach, môže to byť hnev, alebo proste nejaká nervozita. Toto všetko, keď chcete, aby opustilo vás, vaše telo, tak okamžite siahnite po tejto technike. Tak, sadnite si alebo sa postavte s vystretým chrbtom. Budeme používať vysoký hlas až k hlbokému hlasu a zároveň s týmto hlasom budeme splachovať všetko to prebytočné napätie, všetku tú nechcenú emóciu, ktorú v sebe nechceme. Budeme to splachovať, vyfúkovať cez spodky svojich nôh, zároveň so znižovaním tónu a zároveň z vystretej pozície tela budeme upravovať svoju pozíciu tela, ako keby sme sfúkovali balón napríklad. Takže vám ju ukážem veľmi bleskovo. Bleskové ukľudnenie. Predstavte si, že spievate až niekde nad hlavou. A znova. Nad hlavou a spievame celým tým tónom, pokračujeme až von cez výfuky našich chodidiel. Zopakujte to niekoľkokrát. Možno postačí aj 3-krát, možno postačí aj 4-krát, možno bude treba 10-krát. Zaručenie to funguje a zaručenie sa bleskovo ukľudnite. Bleskovo. Na tejto technike je najťažšie siahnuť po nej práve vtedy, keď ju najviac potrebujete. Spomenúť si na ňu. Ale ako náhle si na ňu spomeniete, okamžite ju použijete. Jasné, človek vyzerá niekedy trochu zvláštne, keď také niečo používa, ale vyváži to jej efekt.